je sice pravda, ako ja to beriem, je to super, ale to boli všetko šachy s pneumatikami. Ako včera večer sme obuli úplne zle, to bolo celé zle, na prvé kolo sme tiež obuli úplne zle a na poslednom kole to už sa nedalo dohoniť vôbec. To už ako bolo, bola lotéria, ale robil som na tom, čo som vládal.